Toto je moja úplne prvá vajíčková tlačenka a rovno vo forme na bábovku. Vajíčková tlačenka je klasika, ktorú veľa ľudí pripravuje najmä na Veľkú noc. Ja som ju tentokrát skúsila pripraviť trochu netradične, ako bábovku. A základom je samozrejme želatín. Ja som použila želatínu od značky Liana, ktorá všetko pekne spojí a vďaka nej tlačenka krásne drží tvar. A mimochodom, želatína je vlastne forma kolagénu, ktorý je prirodzenou súčasťou našich kĺbov, kostí aj pokožky. Úprimne som bola zvedavá, ako to dopadne, ale výsledok ma milo prekvapil. Tlačenka krásne stuhla a bez problémov sa vyklopila z formy. A dokonca sa podarila aj v mini verzii. Ale teraz som zvedavá na váš názor. Čo poviete na vajíčkovú tlačenku vo forme na bábovku? A hlavne, ako sa mi podľa vás podarila? Robievate vajíčkovú tlačenku na Veľkú noc aj vy? Napíšte mi to prosím do komentára.